Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšie novinky ohľadom hry Farming Simulator 22. No a tentokrát sa pozrieme na to, ako budú fungovať skleníky vo Farming Simulatore 22. Tak áno, počujete dobre, máme tu vo Farming Simulatore 22 skleníky, ktoré nám prakticky budú slúžiť v rámci production série. My si ideme teraz spoločne ukázať, čo všetko môžeme v týchto skleníkoch pestovať a čo všetko musíme zabezpečiť, aby sme v týchto skleníkoch dokonca aj niečo vypestovali. Tak ako môžete vidieť, tak oficiálne nám tu vo Farming Simulatore 22 pribúdajú skleníky, ktoré prakticky budú slúžiť v rámci production série a tým pádom môžeme tam pestovať rôzne plodiny, ako sú jahody, šalát a tak ďalej. To si ešte ukážeme, čo všetko tam môžeme pestovať a ako to bude fungovať. Máme tu na výber z troch veľkostí skleníkov, malý, stredný alebo veľký. Záleží podľa toho, kam ich budeme umiestňovať a ako nám to bude vychádzať aj s placom na našej farme. Pretože napríklad budeme mať nejakú menšiu farmu, tak si tam nedáme úplne nejaký asi extra veľký skleník, pretože budeme radi, že vôbec tam umiestnime možno nejaký menší skleník a potom časom, keď rozšírime napríklad náš pozemok, tak si dovolíme kúpiť aj väčší skleník alebo aj ten najväčší. Skleníky prakticky nám budú, ako som spomínal, generovať v rámci nejakého procesu, napríklad rôzne plodiny, ako sú jahody, šalát a tak ďalej, do toho production. A tuto to máme aj zobrazené. Máme tu na výber hlavkový šalátu, môžeme pestovať rajčiny a jahody. Takže tieto tri plodiny tu zatiaľ sú na výber, uvidíme, či pribudnú časom ešte nejaké ďalšie plodiny, ale zatiaľ tu máme hlavkový šalát, rajčiny a jahody, ktoré môžeme pestovať v týchto skleníkoch. A toto máme aj ukázanú tabuľku, že ako to bude fungovať. Máme tu production chains, čo je prakticky produkcia rôznych tých plodín, ako sú rajčiny, hlavkový šalát a jahody. Tuto máme status, prakticky či skleník je činný a koľko cyklov je za minútu. Vidíte, že nebude nás to stáť skoro nič, pretože budeme to mať z vlastných zdrojov, to si o chvíľku ukážeme, ako to bude fungovať. A máme tu napríklad, že potrebujeme dvakrát vodu. Tuto máme rozpísané, koľko máme vody v skleníku, ako sú na tom rajčiny, hlavkový šalát a jahody napríklad, koľko už máme vyprodukované, no a následne potom ich môžeme predať. Tuto máme ukázané tie palety, ako to bude vypadať, napríklad toto bude pravdepodobne asi hlavkový šalát, uvidíme. To tam budeme mať potom presnejšie, možno časom aj ukázané. Tuto máme rajčiaky, môžeme vidieť, že takto krásne tu môžeme mať zobrazené rajčinky a normálne je super, že tu môžeme krásne aj v tom skleníku ich vidieť, že to budeme mať aj s vizuálnym efektom. Uvidíme, či tam bude vidieť aj to, ako postupne rastú, alebo to bude, že iba napríklad za určité časové obdobie to vyrastie ako skokovo. Najprv tam vidíme napríklad malinké rajčinky a potom rovno tam uvidíme hneď veľké rajčiny, alebo to postupne bude, že deň po dni tie rajčinky budú väčšie a väčšie. Ono to možno záleží aj podľa toho, ako si zvolíme tú dĺžku sezóny, že či to bude napríklad jeden deň, bude trvať jeden mesiac, alebo to bude, že 28 dní napríklad bude trvať jeden mesiac, čo sme si už spomínali aj v minulých novinkách, kde sme hovorili o tom, že tie sezóny sa dajú meniť, tá dĺžka sezóny, keď budeme potrebovať niečo urobiť, alebo celkovo, že to budeme potrebovať nejako spracovať niektoré veci na našej farme, tak si tie sezóny môžeme predlžiť alebo skrátiť. A uvidíme, ako budú fungovať s týmto tie skleníky, na to som naozaj zvedavý, ale je to pekné, no, tuto máme tie rajčinky, tuto na ďalšom obrázku môžeme vidieť hlavkový šalát, tak to bude vyzerať. Ďalej tuto na tomto obrázku máme zobrazené rajčiaky, ako vyzerajú aj v debničkách, keď sú, takže takto sa nám tam pravdepodobne vedľa skleníku budú spawnovať debničky s tým ovocím alebo s tou danou zeleninou, ktorú budeme pestovať v skleníku. Čiže buď to budú rajčiny, alebo to budú jahody, alebo to bude hlavkový šalát. No a tuto máme zobrazené jahody, takto v paletách pekne. A ako môžete dokonca vidieť, tak tu máme takúto veľkú nádrž na vodu. A tuto vedie hadica, tuto je zavlažovací systém. No a dokonca my musíme potom priamo s nejakou cisternou alebo
s nejakým strojom pravdepodobne doplňať tieto nádrže na vodu, aby sme mali potom zálievku pre jahody, hlavkový šalát alebo rajčiny. No a máme tu ešte takú ďalšiu vec písanú, že si môžeme vybrať, či chceme automaticky predávať tie produkty, ktoré sa nám prakticky rovno budú z toho skleníka spawnovať vedľa toho skleníku, alebo si na to použijeme vlastnú techniku a naložíme si ich na traktor alebo na nejaký nákladiak alebo možno aj na pick-up a priamo si ich odvezieme predať buď do nejakej cukrárne alebo celkovo aj do nejakej pekárne alebo niekde, kde to budú potrebovať v rámci production a tým pádom za to zarobíme aj viacej, pretože v rámci použitia vlastnej techniky ušetríme, než keby sme to dávali iba priamo odviesť automatizovanej technológii. Takže môžeme si rozhodovať aj o tom, či to budeme odvážať my, alebo či to bude robiť automaticky nejaký pracovník alebo niekto za nás. A my sa potom o ten proces starať nemusíme, ale určite by som si to asi rád odvážal sám, pretože to bude zaujímavejšie a tým pádom potom trošku aj viacej uvidíme do toho výrobného procesu, ako to bude fungovať. Ešte sa vrátim k tým nádržiam na vodu, ktoré sú pri tých skleníkoch, ktoré nám slúžia na zavlažovanie samotných skleníkov. Takže ako môžete vidieť už podľa obrázku, myslím si, že bude dosť jasné, ako to bude fungovať. Máme traktor, za ním máme zapojenú cisternu na vodu, no a tieto nádrže budeme teda musieť doplňať sami. Neviem, či to bude aj nejak automatizované, ale predpokladám, že ich budeme musieť doplňať sami a budeme musieť dávať pozor, či náhodou nie sú prázdne, aby nám potom tie rastlinky vnútri neuhynuli. Takže budeme musieť zabezpečovať aj vodu. Som zvedavý, ako tieto skleníky celkovo budú fungovať, no a hlavne tieto skleníky sa nám osvedčia v zime, pretože polia budú zamrznuté, budú pokryté snehom a skleníky prakticky nám budú zabezpečovať aspoň nejaký príjem, celkovo, že budeme pestovať nejaké plody a budeme ich potom predávať v rámci production série. Takže na toto som naozaj zvedavý, ako skleníky budeme využívať a ako nám aj zefektívnia prácu. Takže som zvedavý, ako tieto skleníky budú fungovať. Určite tieto skleníky budeme využívať, pretože napríklad cez zimu polia budú zamrznuté a nebudeme mať zrovna tam čo robiť, pretože tie polia sa nebudú dať orať, nebude sa tam dať nič robiť ani sadiť. A tým pádom skleníky budú našou možno takou jedinou obživou, ktorá nám bude zabezpečovať príjem, aby sme nejako dokázali prežiť. No a samozrejme ešte okrem toho budeme mať aj rôzne iné misie, ale to už si potom vyskúšame v samotnej hre Farming Simulator 22. A je to ozaj takto dobre spravené, že nám tu pribudli takéto rôzne ďalšie novinky, napríklad aj v podobe skleníkov. A naozaj sa na Farming Simulator 22 čím ďal tým viac teším. Pre dnešný diel ohľadom noviniek z Refarming Simulator 22 by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnoťte lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa určite Farming Simulator 22 bude streamovať, ako náhle bude dostupný. No a nezabudnite čeknúť takisto aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.